1. decembra sa v priestoroch Kultúrno-osvetového centra na zámku v Holíči uskutočnilo slávnostné vyhodnotenie motocyklových medzinárodných majstrovstiev Slovenska, Európskeho pohára Vintage a vložených tried Ducati Slovakia Cup a Java 50. Zišli sa tu najúspešnejší pretekári, usporiadatelia i členovia organizačného výboru, ktorí v rámci tohto šampionátu boli súčasťou aj 10. ročníka Holíčskeho zámockého okruhu. Z rúk primátora, členov organizačného výboru, predstaviteľov Slovenskej motocyklovej federácie i prezidenta medzinárodnej žury si prevzali ocenenia traja najlepší jazdci v každej kategórii medzinárodných majstrovstiev Slovenska i Európskeho pohára v jazde pravidelnosti, v prípade súťaže Sidecar tri najúspešnejšie posádky. Ako jediný záhorák získal pohárové ocenenie a medailu Patrik Zloch z Kopčian, ktorý obsadil celkové tretie miesto v kategórii A1 Eurocupu v jazde pravidelnosti. Výkony ocenených najlepších pretekárov, ale aj desiatky ďalších, budú môcť priaznivci motorizmu obdivovať opäť na budúci rok v poslednú septembrovú sobotu, kedy sa uskutoční už 11. ročník súťaže Holíčsky zámocký okruh.